Kelt pre vás pri príležitosti 40. výročia založenia pripravil veľkú narodeninovú súťaž s názvom Vypí svoju výhru, kde môžete hrať o nasledujúce ceny. 5x pojazdná kosačka značky Dolmar, 10x motorová pila Husqvarna a 20x šikovná sada náradia. Ako sa zapojiť do súťaže? Nájdite pod uzáverom označeným logom súťaže číselný kód. Odošlite ho buď elektronicky prostredníctvom našej web stránky www.kelt.jecool.net alebo poštou na adresu Heineken Slovensko AS, prievozka 4/D, 82109 Bratislava a hrajte o jednu z vecných cien. Počet odoslaných kódov nie je limitovaný. Spolu s kódmi zasielajte aj vaše meno, priezvisko, adresu a e-mailovú adresu. Losovanie výhercov prebehne pod dozorom notára dňa 1. marca 2014. Vyžrebovaní výhercovia budú o svojej výhre kontaktovaní e-mailom. Čím viac kódov odošlete, tým väčšia je vaša šanca na výhru. V prípade akýchkoľvek nejasností kontaktujte naše marketingové oddelenie na mailovej adrese marketing@kelt.sk. Prajeme vám veľa šťastia. Nezabudnite, termín trvania súťaže je od 1. januára do 28. februára 2014.